Takže. Čaute, vítajte pri mojom ďalšom videu. O, kde som? Robím trošku viac vecí naraz, takže trošku lagujem. Čože trošku na prd. A ja sa za to ospravedlňujem. No, vybrali sme si tentokrát zase Arctic Combat. A ideme s ACR-kom a sekundárkom máme Glock. Takže nič moc. Dúfam, že to s tým ACR-kom nejak dám. A zabudol som už, na aké mape sme, ale je to dobrá mapa, to viem. A nepriateľ je tuto. Čo ho vidím? Au, dal ma MP5-kou. Ne. Áno. A dobre. Toto je môj ďalší účet ako keby, takže není taký super. Mám tam len level 1 a jednu zbraň, čože ACR-ko, a šetrím si na bezlagový stav hlavne. Ty vole. No, šetrím si na Skarhajko. Tak, na Skarhajko, presne tak. What the fuck? To bolo trošku nemilé. Ešte k tomu trošku lagujem, takže tak. Chcel by som si Tak. Á, som po ňom skočil, zdechol. Už tak. No, chcel by som si kúpiť teraz myslím hru. Crysis 2. Pretože je to veľmi dobrá hra a chcel by som z nej natočať multiplayer. Au, hakačkom. Takže tak, moje skoro je 6-5, čože na prd. Ale celkom sa dá. Sa budeme ešte snažiť s týmto ACR-kom. Je to fakt cool zbraň. Čo môžete aj vidieť, má dobrý fire rate. Adority artillery. Radšej umrem, než by som mal za artillery. What the fuck? No. A jak som môj Crysis 2, to je strašne dobrá hra pre mňa. A strašne by som si chcel zahrať, aj keď nemám moc výkonný počítač. Tak práve teraz si ju sťahujem, aby som mohol zistiť, že či by mi to utiahol môj počítač. Aby som to potom mohol hrať. Oh, ty si nepriateľ. A môj. No a keby sa mi podarilo z toho natáčať. No samozrejme to ide aj o to, že či by sa mi v tom darilo, pretože nemôžem predsa natáčať hru, ktorej sa mi nedarí, že? Takže tak. Trošku kempíme a oni pôjdu tady o to. Bastardi. No. No. Je blbé natáčať hru, z ktorej sa vám nedarí. Potom z toho není žiadny osoch, jak sa hovorí. Takže tak, práve preto by som chcel. Už nemám muníciu, super. Au. No. Aspoň som dal 5 kg. No. To mi vydrží tak na 3 nabitie, ak tak kúkam. Neviem, prečo tomu nedali aspoň, že ne 90, ale aspoň z tých 120, nech mám aspoň niečo. Akačkový maniak. Vidím tu našich dvoch. No, jedného nepriak. No, to som dosral. No, ide o to skore, jak som už hovoril. A všetko, preto tie hry sa natáčajú ťažšie. Už len pre takých ľudí ako som ja, ktorí vlastne nejsú majstri v hrách FPS-kových. Čož vidíte, ja nejsom ani zďaleka FPS-kar. No, nehovorím. No takže tu by išlo aj o to. No a samozrejme aj o počítač, keďže ja nemám moc výkonný počítač.
skoro vôbec výkonný počítač nemá. Takže tak. Tak by sa mi aj ťažšie natáčalo s lagmi. Oh, the fuck. Hajzel, keď mám lagy. Tu láhnem, on to nebude čakať. Tak možno to čakal, ale aj tak bol dole. 14-10. Je šitné, ale tak nevadí. Ja som už taký, som dlho Arctic Combat nehral, už aj 2 mesiace som nehral Arctic Combat. Že ja som vraciam po dlhej dobe. Lebo som si povedal, no tak skúsim natočiť zo Scarhajka, mám tu AC-ko, čo je tiež veľmi dobré, lebo to je moja tretia najobľúbenejšia zbraň tuto. Prvé je samozrejme MP5-ka, keďže to si namierim. Druhá je Scarhajko, tretia je AC-ko. A tak. Takže tak. Som si trošku vylepšil, už mám 17-10. Tak a tu niekde som videl katerko. What the fuck? Kde je? Tu je. Akačko. Oh, prežil som akačko. Tu je kater 08, to je moja štvrtá najobľúbenejšia zbraň. Ktorá je že vraj predlhová akačka. Ja neviem, ja sa v tom nevyznám. A mám posledný kill a týmto killom sa s vami lúčim. A my sa uvidíme pri... Počkajte.